Ryby, ako sa máš? Vítaj na kanáli a pri tomto výklade ryby. Ideme sa spojiť s tvojimi energiami, ktoré sú k dispozícii na tieto nasledujúce hodiny a nasledujúce dni. Tento výklad začnem týmto krásnym orakulom, aby som videl odkaz tvojich sprievodcov prostredníctvom tejto tak inšpiratívnej energie. Čo nechávajú tvoji sprievodcovia vidieť pre teba vzhľadom na niečo, čo ti veľmi ide, čo je veštenie? Pažitka je rastlina, ktorá ťa sprevádza. Znamenie, ktoré je okolo teba a ktoré je tiež vodné, je škorpión. Škorpión môže byť tvoj ascendent, môže to byť tvoja luna, alebo to môžu byť vplyvní ľudia v tomto momente v celkom mocnom energetickom aspekte. Číslo 14 má skutočne veľkú konotáciu so zmenou, pretože v numerológii je to číslo 5. Je to energia veľmi, ale veľmi pekná a predovšetkým veľmi jasná a transparentná vzhľadom na veci, ktoré potrebuješ vedieť, či už pochádzajú z tvojej intuície alebo od niekoho, kto má určitú intuíciu, určitú víziu, určitý rozvoj špecificky s veštením, kto ťa v tomto momente usmerňuje. Ale okrem toho, toto ti prichádza pripomenúť niečo veľmi dôležité, pretože musíš vziať do úvahy, že okrem toho, čo ti môžu povedať napríklad vo výklade tarotu, existuje niečo, čo je základné a vždy som ti to hovoril, keď na to prišlo, a to je, že ty si jediným vlastníkom svojich rozhodnutí a si vlastníkom svojej slobodnej vôle. A v tomto momente, keďže existuje situácia, ktorá ťa možno takto zamestnáva, ako keby bola v pochybnostiach, potrebuješ vedieť to, čo nie je vidieť na prvý pohľad. A môžeš sa pýtať, môžeš skúmať alebo počúvať, alebo z osobného miesta sa môžeš tiež pýtať, nie? No, je to moment, hovorí, aby si sa v súvislosti s týmto ocitol v harmonii. Je to moment, kedy ty sama dostávaš tú odpoveď, ktorú možno hľadaš vonku, to poznanie mocných energií, ktoré ti tiež môžu pomáhať zmeniť dokonca aj tvoj osud. Takže je to moment, čelíš výzvam s touto pôsobivou energiou a okrem toho, ak je tvoj ascendent škorpión a ty si v znamení rýb alebo máš lúnu v znamení rýb, samozrejme, že tvoja intuícia je viac než vycibrená. Pozrime sa, čo nám teraz hovoria karty. Tieto výklady sú vždy zovšeobecnené, môže sa stať, že niekedy budeš potrebovať osobnú konzultáciu, ako som ti už hovoril však. To môžeš urobiť so mnou prostredníctvom webovej stránky. Adresu máš tu vo videu, vždy ju vidíš a máš pripnutý komentár k svojmu znameniu. Aby si išiel priamo na stránku. V konečnom dôsledku, čo cítim tiež ryby, je, že sa budeš môcť poradiť alebo opýtať, alebo vypočuť si výklady alebo niekoho iného, ale ty budeš ten, kto bude definovať túto situáciu, pretože ti to hovoria znova, ty si ten, kto má v tomto momente odpoveď. No, tu je krásna karta, čo je karta 10 pentaklov a hovorí nám o veľkom ekonomickom úspechu. Opäť vyšla karta vodného znamenia, energia vodného znamenia, ako sú škorpión, ryby alebo rak. A tu si opäť veľmi emotívny v týchto dňoch, celkom vnímavý práve na všetky tie jemné informácie, takže treba na to dbať, hovoria nám znova to isté. Teraz, ak je 10 pentaklov vo výklade, povedal by som ti, aby si sa pripravil na ekonomický úspech, aby si sa pripravil na solventnosť, na stabilitu. Možno tvoja neistota súvisí s čakaním na túto situáciu, nie? No, potrebujem sa priblížiť k tým peniazom, potrebujem dokončiť túto prácu, potrebujem si usporiadať svoje financie a chcem vedieť, ako to mám urobiť, alebo potrebujem usmernenie. Áno, môžeš oň požiadať, ale v konečnom dôsledku ten, kto rozhodne, aby to dopadlo dobre, si ty, pretože sa to tu píše. Takže to, čo vidím pri tejto karte, je, že sa zotavuješ alebo priamo pristávaš vo finančnej istote. Vnímaš tiež istú mágiu vo veciach, ktoré máš pred sebou a z tej mágie získáš niečo celkom zaujímavé, čo prinesieš na viac materiálnu pôdu a to sa ti podarí prispôsobiť vo svoj prospech, aby ti to prinieslo istú odmenu. Toto môže súvisieť s tou rybou, ktorá sa rozvíja v tomto type vecí, v tom, čo je tarot, v tom, čo je veštenie, v tom, čo sú výklady nejakého druhu. Odtiaľ by mohol vietor fúkať. Hovorí mi to, že ak máš pochybnosti o tom, či to urobiť, ak cítiš to volanie, ale ešte si sa nerozhodol, ak máš okolie, ktoré ťa možno veľmi nepodporuje v tom, aby si to urobil, myslím si, že ten, kto definuje túto situáciu, si ty, pretože existuje vyššie volanie, ktoré ťa spája s touto cestou a nakoniec to urobíš, pretože máš kráľovnú pohár. Takže
by som ti povedal, že okrem toho, že by to mohla byť aj situácia, ktorá z teba vyplynie, nielen aby si pomáhal iným ľuďom, a aby si mohol rozvíjať svoj dar, to môže byť určite dobrý príjem peňazí, nie? Niečo, čo by mohlo zmeniť tvoju ekonomickú realitu, ak sa tomu budeš venovať vedome, zodpovedne, vzdelanie, pretože samozrejme na toto treba študovať a na toto treba dobre poznať, pretože ak budeš v kontakte s ľuďmi, tvoje slovo bude mať váhu. Pre niečo ťa hľadajú, ak je to ten prípad. Takže samozrejme, ak buduješ niečo z tohto miesta hodnoty, určite to, čo dostaneš, je tiež niečo hodnotné. Ale okrem toho, môže to byť tak, že toto prichádza z viac matateľnej alebo praktickej strany a tu ťa ubezpečujú o tej neistote alebo pochybnosti, ktorú máš. No ako ti hovorím, chceš vedieť na inom mieste. Toto ti hovorí, že tu dosiahneš dobitie niečo, čo ťa zotaví z toho, čo by mohla byť nestabilita, čo ťa zotaví a zavedie ťa na miesto odlišné od toho, ako žiješ teraz v ekonomickej téme. A tiež to nejakým spôsobom súvisí s pracovnou témou, s rodinnou témou. Je to moment tiež na to, aby si sa cítil tak pohodlne, až sa obrátiš na užívanie si momentov s rodinou, s priateľmi. Je to tým, že máš čas, dostupnosť a okrem toho chuť. Pretože si začal chápať a cítiť, že tvoj život je v harmonii. Je to niečo, 10 pentaklov nie je len finančný zisk, je to množstvo vecí, ktoré prispievajú k tvojmu životu a cítia sa tak, že niečo funguje akoby perfektne. A to ti dáva veľa pokoja, aby si špecificky užíval peniaze a míňal ich alebo investoval z miesta, ak chceš, ľudského, nie? Pretože to ti dáva možnosť zdieľať sa s rodinou, tráviť momenty so svojou rodinou alebo s priateľmi. Nie? 10 pentaklov mi tiež hovorí o skupine alebo o kongregácii, komunite, niekomu, kto tiež pracuje spolu s rybami. Alebo ryby sú toho súčasťou, aby ste dosiahli to, čo by mohla byť tiež táto istota alebo ekonomická solventnosť. Teda všetky projekty, ktoré tu máš s touto skupinou, ktorá môže byť aj rodina, budú mať vynikajúci výsledok. Ja to, čo vidím, je, že prichádzajú zisky špecificky. Môžu to byť zisky v hojnosti a hojnosť môžeme preniesť do akejkoľvek oblasti života, ale samozrejme aj k ekonomickým ziskom. Čo ti však musím zdôrazniť, je, že obdobie krízy sa skončilo, pretože okrem toho máš kráľovnú pohárov a kráľovná pohárov je karta, ktorá nám hovorí, že tie vzťahy, ktoré sú pre teba dôležité, ktoré majú váhu dôležitosti v tvojom živote, dosahujú vyššiu úroveň. Nie? Môže to byť špecificky vo všeobecnom kontexte, alebo to môže byť jednotlivo s nejakou osobou, pretože sa objavuje kráľovná pohárov. Pokiaľ nie si ty, samozrejme táto karta, táto energia, nie, tým, že si vodné znamenie a máš potrebu a emocionálnu rovnováhu a harmóniu v tomto momente spojiť sa s niekým a rozhodnúť sa tiež o tom, čo je cit a rozhodovať sa z toho, čo je tvoje rozhodnutie alebo slobodná voľa špecificky. Niekto, kto bude robiť to isté a bude sa rozhodovať spojiť sa s tebou zodpovednejším spôsobom, byť bližšie, viac sa o teba zaujímať, starať sa o teba nejakým spôsobom, aby si sa aj ty staral o túto osobu. Teda je tu veľmi dôležitá symbióza s touto osobou špecificky, magicky a je to niekto vo vodnom znamení. Teraz máš kartu, ktorá upútava moju pozornosť, čo je karta 5 pohárov. Karta 5 pohárov je karta, ktorá stavia ryby na miesto akoby emocionálnej nestability a to môže byť to, čím si teraz prechádza, že sa cítiš nízko s energiou alebo sa cítiš špecificky beznádejne, smutne, pretože nevidíš tento ekonomický výsledok a okrem toho sa ani nespájaš spôsobom, akým ti hovorím, že sa spojíš s tou osobou, či už je tá osoba nová alebo je v rámci tvojich vzťahov. Ale keďže je to niekto, koho označuje ako v rámci tvojich dôležitých vzťahov, je to niekto, kto v tomto momente možno nie je blízko teba a tebe tá osoba chýba a preto si v tejto emocionálnej disharmonii. Veci sa doteraz cítim, že pre niektorých z vás nestali tak, ako ste si mysleli, ako ste chcavili, ako ste chceli, aby sa stali. A to vás samozrejme dosť sklamalo a preto tá neistota hľadať odpovedenie a je to v poriadku, ale tiež ti hovorí 5 pohárov, aby si nezostal v tom pocite utrpenia alebo nestability, aby si sa pokúsil vidieť pozitívnu stránku tohto všetkého a automaticky ťa to vedie k 10 pentaklov. Sú iné veci, ktoré možno strácaš zo zreteľa alebo nechávaš prejsť, ktoré sú naozaj veci, ľudia alebo situácie, ktorým musíš venovať pozornosť, ktoré naozaj stoja za to.
Pretože kým zostaneš v tej energii 5 pohárov, trvajúc na niečom, čo k tebe neprichádza spôsobom, akým čakáš, alebo ti to naozaj spôsobuje viac škody, než sa čakalo, spôsobuje ti to utrpenie. Nie je to ten prípad. Strácaš možnosť prežiť krásnu lásku s niekým, kto je naozaj úplne oddaný spojeniu s tebou. Užívať si momenty s ľuďmi, pre ktorých si naozaj veľmi dôležitý, a venovať sa budovaniu väčšej stability na tom, čo už je situácia, ktorá začína fungovať perfektne v ekonomickej časti. Takže si tiež uvedomuješ, že toto už doslova zostáva v minulosti. Tu máš kartu blázna. Vieš, že karta blázna je karta, ktorá nám hovorí o nových začiatkoch. Tu je karta súdu, to sú skutočne silné karty. A potom tu máme rytiera pohárov, vidíš, že prichádzajú dôležité správy. Vieš, že táto karta rytiera pohárov nám jasne hovorí, že na to, na čo sa pýtaš, naozaj dostávaš odpoveď. Áno, počuješ správne, naozaj ti odpovedajú, je to tak, odpovedajú ti. Tie správy sú skutočné a prichádzajú práve teraz, aby ti konečne priniesli vytúžené potvrdenie, na ktoré si tak dlho čakal alebo čakala. Ale ty vieš, že táto osoba sa vráti, alebo ty vieš, že táto osoba sa chystá priblížiť, alebo ty nejakú túto osobu voláš, či už psychicky, pretože tu je karta kráľovna pohárov, alebo duchovne, akokoľvek. A vraciam sa k tomu istému, bude to osoba, na ktorej ti záleží a už je v tvojom živote, alebo je to osoba, ktorá má tiež zámer smerom k tomu, čo je tvoj osud, smerom k tomu, čo je tvoj život, z miesta veľkého prepojenia, a že cesta, aby táto osoba vstúpila do tvojho života na emocionálnej úrovni, je úplne čistá. Preto sa chystáš prežiť veľké dobrodružstvo, kde sa od teba žiada, aby si do toho vstúpil naplno, aby si do toho vstúpil s celou svojou spontánnosťou, že nemusíš predstierať absolútne nič, že sa musíš správať tak, ako si ty, robiť to, čo cítiš, čo chceš robiť a nájsť to, čo ťa tiež naplňa a robiť ťa šťastným a udržiavať tvoju energiu poriadne vysoko. Pretože blázon je trochu o tom, je to moment možno, kedy niektorí z vás začínajú s niečím odznova a už máš pevný základ. Takže čo môžeš riskovať? Čo by si mohol stratiť? Absolútne nič. Preto je blázon karta, ktorá od nás vždy žiada riskovať s dôverou, hlavne preto, že je tu sen, za ktorým sa ženieme a v tomto momente je to dosiahnuteľný sen. Takže z tejto spontánnosti a originality, pokiaľ zostaneš v tejto autenticite, dosiahneš absolútne všetko, čo chceš a ešte viac nejakou osobou. Takže ver, že život ti do cesty stavia túto osobu s touto osobou alebo ti stavia do cesty bohatstvo a cítiť, že je to moment, kedy sa rybám dáva možnosť otvoriť sa tomu. Teda bol si pripravený na to, aby si prišiel do tohto momentu týmto spôsobom a ukazuje sa ti životná voľba, o ktorej si tušil, že existuje s touto osobou takýmto spôsobom v bohatstve a ktorú teraz vidíš prejavenú. Takže cítiš, že sa akoby rodíš odznova, možno sa v tvojom srdci a v tvojom živote opäť rodí inšpirácia v súvislosti s touto osobou, alebo sa rodí spojenie, ktoré ťa nesmierne inšpiruje a hlboko rezonuje s touto energiou. Pretože ty máš kartu súdu, kartu karmy a tu máš tú možnosť, je celkom jasná, buď zostaneš v podmienenosti ako pri 5 pohárov, zostaneš v tom obmedzení, v tej krabici, alebo vstaneš a vezmeš na vedomie, že máš zmeniť realitu. Pretože to je súd, berieme na vedomie, či chceme naďalej udržiavať túto obmedzenú realitu, alebo ideme ďalej. Preto ťa blázon nepochybne tlačí k tomu, aby si sa zmenila, aby si tento sen nasmeroval k tejto konkrétnej možnosti. Takže karta súd je karta úvah, karta rozhodnutia, je to karta rekonštrukcie aj vo vzťahoch. Mnohí z vás sú tu zosúladení so spriaznenými dušami alebo s ľuďmi, ktorí tak či onak prispeli k určitým procesom vo vašom živote, ktoré boli naozaj dôležité. A akýmkoľvek spôsobom, ak hovoríme o osobnej téme ryby, ktoré sa rozhodujú zmeniť celú túto realitu, budú brať do úvahy všetko prežité v minulosti, aby zopakovali to, čo im poslúžilo, ale aby zmenili to, čo nie. Preto je tu 5 pohárov a ty si uvedomuješ, že máš čeliť tejto situácii, ak chceš, ale vystúpiť z tejto zóny, ktorú si niekedy vyberáme, zostať tam v tej zóne komfortu, ktorá je často tá 5 pohárov, ale v utrpení. Takže nemá to veľký zmysel. Treba si uvedomiť, ako žijeme svoj život, svoje správanie, ako sa pozeráme na veci a tiež na ľudí. Takže je to moment, kedy toto prebudenie alebo uvedomenie si hovorí rybám, pozri sa, čo máš.
To ti hovorí, je to moment, kedy si musíš tiež uvedomiť, že treba oceniť dobré veci v živote, ktoré máš, alebo to, čo dosahuješ, alebo si nájsť ten čas na to, aby si užil, analyzoval to, čo máš v tomto momente. Potom je to tiež moment, keď ty urobíš to, čo chceš, preto máš blázna. A kvôli tomu, aby si išiel za tým, čo chceš, musíš zmeniť pozíciu, v ktorej si. Tiež je to ten pravý moment. Takže je to veľmi silný výklad pre tie ryby, ktoré si naozaj uvedomujú, ako chcú žiť svoj život na základe slobodnej vôle, ale tiež to, že si musia uvedomiť život, ktorý v tomto momente majú. Sú veci z minulosti, ktoré sa objavujú, keď sa ukáže súd. Samozrejme, že áno, je to karta, ktorá nás spája práve s tým, preto je to karta karmy a je to karta učenia. A to nie je nič zlé, práve naopak. Takže je tu prehodnotenie vzťahu, o tom nepochybujem. Je to moment, kedy sa bude niečo hodnotiť, áno, s nejakou osobou. Ak treba niečo napraviť, a je na tebe, aby si to napravil, pretože je to tvoja voľba a voľba tej osoby, veci sa budú urovnávať. Ale je to tiež moment, kedy ťa život stavia do pozície, aby si uvedomil, že už si pripravená alebo pripravený prebudiť city, teda aby aj tieto city vyšli z krabice, pretože súd má trochu túto konotáciu obmedzenia. Ty sa odovzdáš inej osobe, to isté urobí aj táto osoba. Pre niečo sú na tej istej ceste alebo na tom istom osude. Poďme sa pozrieť, čo nám prinesú anjeli, ryby. Poďme sa pozrieť, čo nám prinesú anjeli. Ja som anjel, ktorý ti oznamuje dosiahnutie toho tak vytúženého sna. Uvoľni sa, osloboď sa, pretože teraz ti nebo pomáha tým, že ti dáva primeranú energiu. Hovorí aj ti, že úspech je tvoj a konáš. Poďme sa pozrieť, s čím musíš konať. S čím musíš konať? S odvahou a slobodou. Nuž, tu som zostal bez slov, pretože to súvisí s tým, ako začína tvoj výklad, nie? So slobodou voľby. Si to tí, kto v tomto momente píše tento príbeh lásky alebo píše túto novú realitu, ktorá sa ukazuje v hojnosti s tou 10 pentaklov. Takže poďme sa spojiť s touto úžasnou energiou ryby.